Ahojte, čaute, vítajte tu kamaráti znova pri ďalšej epizóde Múdrych rečí. Dneska je tu so mnou kolega Tomáš Jariabka. Ahoj, čau. Čau, pane, veľmi som rád, že si prišiel. No a ty si v spoločnosti Mapei produktový manažér skrzevá podlahy. Áno, komplet zastrešujem podlahové systémy, ale dneska sa budeme baviť o konkrétnych veciach v rámci podlah. Sú to vyrovnávacie prvky z radu Mapei Level, ktoré sú doplnkovým sortimentom v rámci podlah a mal by ich v podstate poznať každý obkladač, lebo sa jedná o doplnkový sortiment v rámci keramiky. Áno, toto sú v podstate takí neospevovaní hrdinovia obkladania a obkladaček, ale mňa tak zaujíma, že na čo toto celé ste to vymýšľali? Na čo nový Mapei Level systém, na čo nový ProVedG, akože na čo? Nebolo to už dokonale tak, ako to bolo preboha? Dokonale to nebolo, bo v histórii si pamätáme rôzne chyby pri aplikácii keramických obkladových prvkov. Tie krížiky. Krížiky, keď ti zaschlo lepidlo, musel si šrabovákom vyberať, bolo to veľmi komplikované. Ja si pamätám, že si došiel, chlapi ti dorobili kúpeľňu a to vyzeralo, že sa tam decko hralo s tou starou skladačkou proste plastovou. Že tu čo bol niekto, Merkur sa hrať, alebo čo? Takže nebolo to úplne ideálne, bolo to náročné na aplikáciu, zdĺhavé a preto Mapei prišiel s ucelenou radou doplnkového sortimentu, aby pomohol tým obkladačom, aby im zjednodušil robotu a preto vyvinul produkt z radu Mapei Level. Je tam viac typov, ale o tom si možno povieme niečo neskôr. No a celé vlastne ako keby určenie týchto našich malých hrdinov je o tom, aby my sme dosiahli ako keby 100% stav tej práce. Presne tak. Čo v preklade pre nás, laikov, je, aby to bolo rovné. Aby sme to, čo pokladáme alebo obkladáme, mali naozaj v jednej rovine. Áno, preto sa to volá aj vyrovnávací systém, lebo jeho primárnou úlohou je pomôcť obkladačovi zabezpečiť 100% rovinatosť toho podkladu, ktorý lepí v rámci keramiky. Áno. Čiže to je primárnou úlohou tohto systému z radu Mapei Level. No a aké systémy, dajme tomu také základné rozdelenie, čisto len ako fungujú, tu máme? Predstavíme si tri základné systémy z nášho portfólia. Prvý je systém klinový, kde sa používajú takéto klinky a takéto spony. Sú v rôznych šírkach, ktoré nám vymedzujú tú šírku škáry a tiež v rôznych výškach. My vieme vyrovnať obkladový prvok od 3 mm až do 21 mm. Áno, hrúbky obkladového prvku. 2,1 cm dlaždicu hrubu mám. Áno, presne tak. A následne vlastne používajú sa takéto kliešte pri tomto systéme klinkovom, kde v podstate ten klín zatlačíme a v tej spone, čím sa nám vlastne niveluje tá dlažba do tej 100% rovinakosti. Dobre. To je prvý systém. A druhý systém? Druhý systém je tzv. Maticový, kde sú tzv. Tiež spony a sú tam takéto matice. Čiže toto dám to sa dáva obklad, medzi dve dlažby. Na to dám svoju brutálne drahú damaškovú dlažbu donesenú zo Sýrie. A následne takýmto systémom prikrútim tú dlažbu k podkladu a vytvorím taktiež 100% rovinatosť. No a spôsob číslo 3? Spôsob číslo 3. V podstate jedná sa o doplnkový sortiment, dá sa kombinovať aj s tými prvými dvomi, ale je to Mapei Level Easy T, kde vieme ako s jediným týmto systémom dodatočne si nejako nivelovať tú rovinatosť. Čiže tento systém vieme aplikovať len pred lepením, počas lepenia. Toto vieme aj dodatočne, keď už máme dlažbu položenú. Už máme položené. Presne tak. Aha. Ale nesmie byť lepidlo zasnuté samozrejme, lebo tam nám to už nepôjde. Je tam taký kovový T profil, ktorý strčíme vlastne medzi škáru 1,5 mm, otočíme ho a následne vieme kružným pohybom ešte dodatočne znivelovať ten podklad, respektíve tú dlažbu. Čiže toto je ešte taká posledná záchrana. Áno. Toto je KPZ-ka, kapsička poslednej záchrany, pokiaľ... Krása. Tak. Čiže toto je nejaký ucelený systém tých vyrovnávacích prvkov, ktorý nám zabezpečuje pre toho realizátora, že vie ten 100% rovinatý podklad dosiahnuť. Systémy teda už poznám, ale som zmetený. Neviem, že kde ich mám použiť, alebo na aký obklad môžem to s týmto robiť aj stenu, alebo ešte horšie. Mám aj veľkoformátové veci, mám aj maloformátové. Ako v tomto sa ja, chudák, teda vyznám, pane? Pomôž. Jasné. Obecne systém Mapei Level vo všetkých troch verziách sú univerzálne. Čiže môžeme ich použiť či už na stenu, na podlahu, veľkoformát, menší formát.
Nie je tam nejaký zásadný rozdiel. Čiže doslova záleží len na tom, čo ja preferujem záleží a s čím sa mne dobre robí? Presne tak, záleží na majstrovi, čo preferuje, čím sa mu lepšie robí, ale primárne na 99% na Slovensku je najpredávanejší Maplevel Pro VDG systém, čiže klinový typ vyrovnávacieho prvku. Ten sa používa najviac. Použiteľný je na steny, na podlahy a ako som už spomínal, hrúbka škáry. Tieto spony sú v rôznych farbách, každá farba znamená rôzna šírka škáry, od 1 mm až do 5 mm a pod označením Maplevel Pro VDG Spacers C máme do hrúbky 12 mm obkladový prvok a potom Maplevel Pro VDG Spacers CH sú až do 20 mm hrúbky obkladového prvku. Dá sa niektorá z týchto vecí použiť znova? Presne tak. Každý ten systém, či už maticový alebo klinový, pozostáva z dvoch častí. Spona plus klin, alebo spona plus matica. Áno. Vrchná matica a klin sa používajú na viackrát. Spona, jedna aj druhá, vlastne časť ostáva pod obkladom a časť, ktorú odkopneme alebo kladivom odstránime. Ja som kladivom odbíjal. Ako si to robil presne ty, tak tá už v podstate sa nedá použiť, čiže logicky, je to spotrebný materiál. Samozrejme, ale stále je super, že vlastne veľká časť toho je použiteľná znova. Tú vrchnú časť, ktorá je vlastne nad obkladovým prvkom, vieme použiť viackrát. A máš taký ekologickejší pocit pri tom, vieš, menej používaš. A stále cez recyklovaných plastov. Áno, vieš, celé toto. Áno, presne tak. No a teda, ako ja by som mal pravdepodobne asi očakávať nejakú, viem si vypočítať, koľko si toho kúpim, alebo vieš, toto je tiež celá vec. Už som to pochopil, už som sa rozhodol, ktoré pravdepodobne sa mi bude najviac páčiť, ale som teraz v tom obchode, vy to máte po vreckách samozrejme. Koľko potrebujeme? 4 vrecká na kachličku? Ja neviem. Balenia sú rôzne, najpredávanejšie sú spony, sú po 250 kusov balené, kliny sú balené po 100 kusoch. Každý ten produkt má produktový list a je tam nejaká taká tabuľka spotreby na meter štvorcový. Takže každý si vie v podstate vypočítať, koľko tých spón bude potrebovať. Keďže to je spotrebný materiál, tí inštalatéri sa nehrajú na kusy, oni to nakupujú naozaj na kartóny a už oni vedia zo svojich skúseností, koľko budú potrebovať na ten meter štvorcový. Vzdelaný som, viac menej si ma naučil, ďakujem ti za to veľmi pekne, viem, kde to kúpim viac menej, asi kúpim to všade? Kúpim to všade. V podstate je to produkt, ktorý sa predáva cez našich zmluvných partnerov, ako všetky produkty Mapei. Takže všetci, ktorí robia s Mapejom, vedia, kde si to kúpia. Ak nie je problém, máme obchodný tým po celom Slovensku, treba si na číslo www.mapei.sk, vyhľadáte si konkrétnej regióne, obchodný zástupca vám poradí, kde zoženiete tento produkt. Super. Máme širokú škálu. Super, takže som vzdelaný, už aj viem, kde to kúpim, viem približne si vyrátať, koľko toho kúpim, robí sa s tým veľmi ľahko, neostáva potom až tak veľa neporiadku. Určite nie. Podľa mňa sme vyhrali. Celkom dobre. Myslím si, že to je veľmi dôležitý produkt pre tých obkladačov. Počkaj, to musí byť radosť byť produktový manažer zrovna, akože že pre takéto podlahové systémy spokojnosť, na ktoré robia, že dobré. Určite áno. Je toho veľa, je to veľké portfólio produktov, ale snažíme sa tým zákazníkom stále prinášať niečo nové, zaujímavejšie, aby sme im uľahčili tú prácu. Super, ja som veľmi nadšený. A ďakujem ti, ďakujem za návštevu. Ďakujem za pozvanie. Gratulujem ku úžasným vynálezom a veľa takých aj do budúcnosti, pane. Ďakujem, pekný deň. No a vy dovidenia, čaute, vidíme sa pri ďalšej epizóde, dobre?